Slavomaťovia, Miroslavy a Miroslavovia, vážení a milí diváci. Prvý a verím, že zďaleka nie posledný krát vás z vašich monitorov zdraví testovač Paťo. Testovač Paťo. To znie ako Kurič Jožo. Chcelo by to niečo originálne, zapamätateľné, dôveru vzbudzujúce. Volajte ma doktor Slavopat. Opakujem, Slavopat, nie psychopat. Až na tie tyky, čo mám, odkedy som začal točiť videá pre Slavopat, som úplne v poriadku. Takže dnešné testovanie začíname na streche. Na streche preto, lebo odtiaľto máme na veci iný uhol pohľadu a sme tak povediať nad vecou. A to je presne to, čo vám chcem ponúknuť. Tak teda, poďme na to. Hlasíme sa vám z ďalekej Sibíry a nedočkavo čakáme, ako sa tu za nami po transsibírskej magistrále preženie Sibírsky Express. Čože? Pardon, ospravedlňujem sa za nepresné informácie. Práve som dostal z režie hlásenie, že sa nenachádzame na Sibíri, ale v Grónsku. Máme tu trošku menšie komunikačné problémy, nakoľko včera jeden eskimák so svojím záprahom nevybral pravotočnú základnú a odnesol si to stĺp telegrafického vedenia a preto je celé Grónsko teraz telekomunikačne ochromené. Áno? No to nemyslíte vážne? Tak kde sme? Na Sibíri alebo v Grónsku? Alebo však ja som tu v živom vysielaní, vyzerám tu ako idiot pred celým svetom. Však to nemyslíte vážne? Viete čo, nechajte tak, ja si to zistím sám. Vážení diváci, veľmi sa ospravedlňujem, máme trošku zmetky v režii, máme tam novú asistentku, ktorú sme mimochodom kúpili v Zlave a nebola to tam dobrá kúpa a to bol vlastne dôvod, prečo sme sa rozhodli začať Zlavy testovať. Takže vidím, že asistentka mi veľmi nepomôže a musím zistiť sám, kde sa tu vlastne nachádzame. Dobrý deň. Prosím vás, neviete mi povedať, kde sa to práve nachádzam? Ešte raz. No, trošku som z vás zmetený, tak sa už dohodnite. Takže kde sa to nachádzam? Na Slovensku. Ešte raz. Na Slovensku. Ešte raz. No ja z vás asi odpadnem. Prosím vás, kde to som? Na Slovensku. Maďarom. Ešte raz. Na Slovensku. Maďarom. Fakúsko. Potom, ako ma títo milí ľudia po tretíkrát prebrali z bezvedomia, vysvetlili, že sa naozaj nachádzame na hranici troch štátov, Rakúska, Maďarska a Slovenska. A tak, ako sa na tomto mieste stretávajú tri štáty, tak budeme v dnešnej recenzii testovať tri zlovy. Tí z vás, ktorí ste vydržali pozerať až doteraz, si už naozaj zaslúžite, aby som konečne prešiel k veci. Takže čo budeme testovať? Ako prvé budeme testovať ušné sviečky, nakoľko ľudia sa niekedy sťažujú, že veľmi hlasno hovorím, respektíve, že sa veľmi často pýtam čo, tak som zvedavý, či mi pomôžu. Ako druhé budeme testovať ortopedickú pomôcku Vystrisa, lebo okrem toho, že som hluchý, ešte som aj zrbený. No a keď už budem konečne poriadne počuť a chodiť vystretý, tak sa môžeme vybrať do poriadnej reštaurácie na poriadny steak. Začíname ušnými sviečkami. Aby sme nič neponechali na náhodu, rozhodol som sa uši si najprv vypláchnuť. Nemáš úplne, ale tak neviem. Ešte ten papier som si tam mal aktivovať, to musím dať. Po preštudovaní návodu a dôkladnej teoretickej príprave sme sa pustili do testovania. Musí byť v zvislej polohe. Hej. Hej? No, ideme na to. Pošli? Ty vole, ja horím. Happy birthday to To je you. strašná sranda. Hej. Ty, ale to vyzerá, ne? Ako by ti to vycúcalo originál. Ty kokso. Máš úplne kúdel do ničí z toho. Či zoomuješ to?
A takto podozrivo sa mi dymilo z ucha. Asi mám v tej hlave predsa len plyn. No. Ty kokos. Keď mu prskavku strčili do ucha, sa cíti. Môžeme vyskúšať aj to? Ja som za. Alebo takého pirata. Cítiš v uchu, tak to niečo... Cítim, ty vole, pálenie. To je v pohode, lebo to horí. Ty kokos. On ešte tam púká, vrzka. Á, ty vole, keď ho húknem, tak to rozkopne. Slepie hluky, ty kokos. Aby ste chápali, v Nepále vo výške 6300 metrov som začal mať mierne problémy s očami. Našťastie len mierne. Ty krávo, však mi one. Fuck, dalo mi tričko. Ne, to by som ti oznámil. Kokos. Ešte by som to už hasil. Hač to. Áno? Verím to, ne? Ty kokos, pušti mi ucho. Aby to nebolo málo, tak som si nechal vyhorieť aj druhé ucho. Či počujem lepšie, povedať neviem. Subjektívne nejaký znateľný rozdiel necítim. Uvidím, čo povedia tí, čo sa na moju nedoslýchavosť sťažovali. Úľavou ale určite bolo zistenie, že mi to aspoň neuškodilo. Síce sa to nezdá, ale aj taká ušná sviečka môže byť adrenalín, keď vás zrazu začne páliť v uchu. Prístup obchodníka bol neutrálny až ústretový. Volal som, aby mi sviečky poslali urgentne a slečna na druhej strane mi oznámila, že to síce môže u skladníkov skúsiť pourgovať, ale ďalej to ovplyvniť nemôže. Čo sa týka cien a dostupnosti, sviečky dostanete kúpiť aj vo väčších lekárniach a ceny sa pohybujú od 4 eur za pár. Cena 7,80 za 7 párov v prepočte 1,10 € za pár je teda oproti bežnej štvrtinová. Ak ste horlivým fanúšikom ušných sviečok alebo chcete vyskúšať niečo nové, v tom prípade zľavu určite odporúčam. V prípade, ak ale máte s uchom nejaké vážnejšie problémy, odporúčam je použitie najprv skonzultovať s lekárom. Nasledujúci test bude oproti tomu predchádzajúcemu výrazne kratší a stručnejší. Je to jednak preto, že pomôcka Vystrisa zďaleka neposkytuje taký priestor pre adrenalinové vyžitie ako ušné sviečky a tiež preto, že jej aplikácia trvá kratšie a výsledok je badateľný v podstate okamžite. Takto sa dávam štandardne, keď sa nesústredím na to, že mám byť vystretý. Aj keď sa na to sústredím, do 5 minút sa už nesústredím. A takto sedím, keď si na seba dám pomôcku Vystrisa. Nejaké ďalšie otázky? Personál bol veľmi ochotný, napriek tomu, že som v objednávke zadal dodanie poštou, nebol problém si to vyzdvihnúť osobne. Slečna, ktorá mi pomôcku vydávala, mi zároveň nechala otestovať dve rôzne veľkosti a povedala, že keby mi zvolená veľkosť nesedela, kľudne ju môžem do týždňa vymeniť. Čo sa týka ceny, pomôcku som nenašiel predávať nikde inde. Ale myslím, že všetci, ktorí majú problém s hrbením, by za to, aby konečne chodili vystretí, dali výrazne viac ako 8 €. Preto ak vy alebo vaši blízky máte problém s hrbením, túto zľavu jednoznačne odporúčam. Vyrážame za poslednou a najchutnejšou zľavou. Sice trošku meškáme, ale hádam na nás počkajú, mali by variť do 9:30. A hoci som mäsožravec od prírody, tak som si na túto delikátnu úlohu prizval moju sestričku Janičku, nakoľko ona je aj teoreticky podkutá, keďže má za manžela čašníka kuchára v jednej osobe a sama je tiež veľmi dobrá kuchárka, takže verím, že mi pomôže s hodnotením dnes. Do Modrej hviezdy sme sa vybrali vo štvrtok večer, tak trošku na poslednú chvíľu. Varia do 9:30 a my sme dorazili približne 9:20. Na začiatku ma čakalo mierne sklamanie. Pri telefonickej rezervácii mi povedali, že kupóny musím doniesť vytlačené a nestačí ich mať v telefóne. Po našom príchode si tiež overovali, či sme mali rezerváciu, čo bola jedna z podmienok uplatnenia kupónu. Právo na takýto postup samozrejme obchodník má, každopádne v reále to vyznieva skôr ako administratívna komplikácia a nie celkom pochopiteľné zaťažovanie klienta.
No a sme tu. A sme tu. Vítajte v Modrej hviezde. No. Dobrý večer. Dobrý večer. My sme volali kvôli rezervácie pre dvoch. Takže hodnotiť dnes budeme kvalitu exteriéru, kvalitu interiéru, kvalitu obsluhy. Ešte chvíľučku, prosím, ešte chvíľučku. Takže obidva môže byť menu vraj. Áno, áno. Takže ešte raz kvalitu exteriéru, interiéru, obsluhy, kvalitu jedla a ceny. Aby sme v tom mali trošku systém. No a kvalitu obsluhy najlepšie spoznáte, keď máte nejaké neštandardné požiadavky. Preto si vypýtam stejku na nebo. Som zvedavý, ako zvedavý. Ja vás poprosím, mohli by si mi doniesť pol litra studeného mlieka, obyčajného mlieka? Poprosím vás všetko? Všetko. No, na jedlo už máme vybraté, len... Ja by som poprosila ešte jednu neperlivú minerálku. Ďakujem. Úplne studené môže byť? Poprosím vás úplne. Mlieko mi doniesli bez problémov, hoci v menu ho v ponuke nemajú. Môže sa to zdať ako samozrejmosť, ale podľa mojich skúseností to pre mnohých čašníkov býva neprekonateľný problém, hoci mlieko určite majú v každej normálnej kuchyni, aj keď nie je v nápojovom lístku. A tu je moje mliečko. Takže zatiaľ sme z obsluhou veľmi spokojní. Aj tvoje víno je také dobré ako moje mlieko? Predpokladám, že lepšie. To je na zdravie. Vyzerá steak na zelenom korení v Modrej hviezde. A takto vyzerá steak. Čo to je s cukinou a horčicovou mačkou? Áno. Myslím, že jedno lepšie ako druhé. Dobrú chuť. Vidíte, tu vytekajú krv. Krásne. Nie, vyškrkaj. Sorry. To ani jak to nie je? No, si skoro ako tým zapadá. Výborné. Máte prepíčené, ako ste si predstavovali fajn? Výborné, ďakujeme. Ďakujem. Aha. No táto omáčka je výborná. Aj táto. No. Ja čistý mäsožravec idem zjesť. Čo to je, cukina? Zemiak. Tak sme jedli a jedli a jedli. Súťažu najrýchlejšieho jedáka som vyhral ja dnes. A nastal čas ísť domov. Ďakujem pekne, dovidenia, dobrú noc. Ďakujem, dovidenia, dobrú noc. Tak si to teda poďme zrekapitulovať. Tu nie je veľmi o čom polemizovať. Modrá hviezda sa nachádza v podhradí na polceste medzi Bratislavským hradom a domom svätého Martina. Inými slovami, jedno z najromantickejších miest v Bratislave s úzkymi uličkami, zátišiami a krásnymi výhľadmi. Menej ako 10 z 10 udeliť nie je možné. Interiér je ladený v ľudovom duchu a pôsobí veľmi tradične a príjemne. Do toho ladí aj ľudová hudba, ktorá domácké prostredie a gurmánsky zážitok ešte umocňuje.
taktiež plný počet bodov. Jedlo bolo chuťovo a esteticky skvelé, čo ste napokon mali možnosť pochutnať aspoň na obrázku. Snad jediné, čo by sa mu dalo vytknúť, bolo to, že môj steak bol v strede o niečo studenší, než by som očakával. Keby som nebol taký hladný a keby nebol taký chutný, bol by som si ho dal ešte trochu zohriať na pambici. Janka tento problém nemala. Každopádne to nebolo nič vážne a za kvalitu jedla udelujem plný počet bodov. Personál bol o našom natáčaní informovaný, čo za normálnych okolností vedie k snahe o nadštandardnú starostlivosť. Nakoľko sme ale v Modrej hviezde neboli prvýkrát, vieme potvrdiť, že rovnako ochotne a rýchlo obsluhujú, aj keď kamerovaní nie sú. Jediné, čo trocha zamrzelo, bolo už spomínané bazírovanie na vytlačení kupónov a rezervácií. Preto udelujem 9 z 10 bodov. Ceny steakov v Bratislave sa pohybujú bežne od 13 do 20 eur. Kvalitný steak za necelých 9 eur priamo v Podhradí je preto kúpa viac ako výhodná. Po štvrtýkrát plný počet bodov. Haló, vstávame, už je koniec. Môžete zase prepnúť na Farmár hľadá ženu. Ďakujem vám za pozornosť, dúfam, že čas, ktorý ste strávili sledovaním dnešného testovania, nebol stratený a teším sa na vás na budúce. It wasn't so.